Hovoria mi Majca. David's sleeping on me, think it's time to wake him up. David's sleeping on me, think it's time to wake up. Kopnú idem teraz po druhý krát, ale štartoval som minulý rok a nepodarilo sa mi dojsť do cieľa. Spravil som len dve rýchlosky a pokazil sa mi zadný diferák. Tie rýchlosky sú také na srdiečko, ak sa povie. Je to veľmi, veľmi, veľmi rýchle a náročné. Chceme sa držať jedného, chceme každú rýchlosnú skúšku prekonať samých seba. Do pravej 40. To sú tak strašne rýchle úseky, ktoré sú naozaj na psychiku, aby sa človek do toho pustil. Horizont stredo, pusto. Pracujem sám so sebou na tom a dúfam, že to pôjde teraz v druhom prejazde. Aha, I got it like that. Aha, yeah, I got it like that. Aha, I got it like that. Budeme sa snažovať zrýchľovať a verím, že dojdeme do cieľa v bezpečí. Baby, I'm a big deal, I got it like that. Kôr prava 4 špíka. Je to bláznovstvo. Je to bláznivé. Fakt, je to hodne rýchle. Naozaj niečo divoké pre mňa, naozaj plné emócií, adrenalínu. Musím priznať, že tak rýchle trate som už dávno nejazdila, čo bolo pre mňa, tak by som povedala, trošku prekvapenie a trošku som sa toho aj zľakla, ale myslím, že sme to ustali dobre. Bojovali sme do poslednej chvíle, čo sa nám oplatilo a prinieslo nám to tretie miesto absolútne v našej súťaži slovenskej, takže druhé miesto v triede, čiže ja som spokojný so svojím výsledkom. Lebo sa zhostil tejto situácie veľmi dobre. Tento rok má veľmi nabitý program, takže on stále jazdí, stále testuje, stále trénuje. Myslím, že je veľmi dobre pripravený na každý jeden pretek a nič by ho nemalo prekvapiť. Najbližšie sa zúčastním Relita 3 51. ročníku, takže pozývam vás všetkých tam. Určite si to užijeme, ten nočný okruh. Bude tam veľa zábavy, veľa ľudí, takže bude to super víkend. Takže teším sa na vás, posledný majový víkend je náš.